Rok se s rokem sešel a my jedeme opět soutěžit ve vaření kapustnice. Emilko, já jsem se trošku modlila, aby nepršelo. Já si myslím, že to tak na 90% vyjde. Jo. Ale zase, když trošku sprchne, tak nám to aspoň schladí ty naše horké hlavy, když si toužíme vybojovat první místo. Co ty na to? A ty se vieš aj modliť? No hej. Áno. No samozřejmě. Tak to som teda prekvapený. takto dúfam, že sa dobre modlila a že to bude na poriadku a že konečne to vyhráme. Už by bolo na čase. Už máme niekoľko druhých, niekoľko tretích miest. Raz dokonca aj predposlední sme boli, ale to nevadí. Takže dúfam, že nám to tento rok už vydá. Držte nám palce. To zasyčí. Sa začala variť, tá prvotná myšlienka bola pri príležitosti Dňa otcov, keď na nás sa tak trošku pozabúda, že Vlado niekedy, tak sme začali variť kapustnicu, aby sme sa tu rodiny stretli. Minulý rok sme vlastne k tomu pridali aj Deň detí, teraz sme to urobili tak kompromisne, že kapustnicu sme dali trošku dopredu, Deň detí trošku oneskorene a tým pádom sa tu môžu stretnúť celé rodiny, verím tomu, že sa to tu trochu naplní. Takže samozrejme, je to súťaž, ale v prvom rade sa nám jedná o dobrú zábavu a verím, že to tu bude tak, ako po ostatných 12 ročníkov. Takže vítam tu všetkých, ktorí sem chodia pravidelne, zaslúžia si moju pochvalu, vďaku a obdiv, ale zároveň vítam aj tých, ktorí sú tu poprvýkrát. Myslím, že teraz je to základná škola iba, ostatní tu už boli, takže srdečne vítam. Kto ešte? Dubrava. Dubrava bola. Dubrava už súťažila, že? Dubrava. Však vidíš, aké majú pekné trička, ja som tedy dostal. Takže, za chvíľu to Vlado odpíska, varíme 3 hodiny. To akýmkoľvek spôsobom, to je či na plyne, či na ohni, či ako teda na ohni je jedno aj druhé, ale či si bude kúriť drevom, alebo to je jedno. Takže 3 hodiny máte na to. V priebehu toho varenia budeme mať súťaže tak ako obvykle. Ideálne je, aby sa každé družstvo do tých súťaží zapájalo, nakoľko sa boduje samozrejme aj tá aktivita športová, ak to môžeme nazvať športom. Samozrejme, to, ako to vyzerá pri ktorom tom stánku, pri ktorom tom družstve, to je na každom, ako sa zariadil, takisto sa to buduje. Chuť kapustnice je od 1 do 20 bodov, ten vzhľad, respektíve celkový dojem od 1 do 3 body a súťaže za účasť na súťaži bod, za víťazstvo ďalší bod. Takže keď sa to spočíta suma sumárum, budeme mať víťaza, teším sa už teraz na to. Takže prajem vám výbornú zábavu. Deťom to isté, ešte sú tu neni, ale verím, že prídu. Máme tu nejaký kávovar, alebo skrátka niečo sa tam ponúka pri vchode, takže nech sa páči. Tuto máme nejaký stánok pre deti, každý tu určite svoje nájde. Hasiči majú niečo pripravené, tým patrí takisto veľká vďaka. Takže myslím si, že 12. hodina je. To nechám tuto môjho kolegu, spoluorganizátora, nech to odpíska, tak nech sa vám dobre darí, dobrú zábavu prajem. Poď nakrájať túto krkovičku. My urobíme zemiačky, no. Máme to na všetko. Vy nakrájete ešte. No a čím? Tu boli 4. Máme. No a tu máš. Ja si zoberiem tento. Nie lepší.
Ale to není umyté. Je to umyté. Čo? Všetko je umyté. Ale na bruchu. Hoží má, panenko, hoží, mamido, to hoží. Môžeme nadať vodu. Áno. A dáme vodu a to váži. Dáme vodováhu. Rovnáme. To musí byť. Dáme poklici. Také? Nezabudni Menšie, toto menšie. No také to môžeš, To no. zapýtal. Nedáme to. Nechaj ho na tom, na doske. Také nemôžete. Máme i toto. Toto máme do kapusnice, ale tá sa v kapusnici vôbec nevarí. Ja to viem uvariť doma aj na hušpeninu. Toto, no, toto všetko budeme variť. Paráda. Lebo to bude miesť aj studené, či surové, či ako. No, finito. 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 Schovali. Hlavná vec, že nemám kto uliať. No ešte menej si nemohla doniesť. Tak. Ja som tu dnes ako vrchná uliavačka. Uliavačka, hej? Alebo ulejvačka. Ne. Vrchná ulievačka. Lebo u nás je to podobný význam ako ulievať a ulievať sa. Jo. Uliečka. A teraz robíš obidvoje. Uliačka. Tak, pozor, a pro tebe tohle? Nie, ja som bol, počkaj, som Emilko, ty chceš či? Ja žem do džinu. A ja idem do džinu. Na návšteve sa môže aj ulievať, že? Čau. Ideme do tohoto, Jarka. Toto. Jo, tohle. Škoda, že ten paťo nemôže. A štupel máš kde? Tam krku. Poprikrajú to takto cesto, ja to budem krajať. Aby sme mali také streniny. Tady máš. No a nie to má kde. Ja som mali kejtlenky, čakali. Dobre. Tak, prosím. Jozef, no a ty aj. Milanko má? Jo, tu mám to kučítko, ja ti ho podám, dobre? Oni krají maso. Tak, nazdar. Na zdratie. Tá výhodná kapusnica naša. Kozy by sa vám aj nerovnali skoro Jelka. By som si prijala aspoň raz mako priniesť. Na pokoj. Nie, vystrel. Prečo? Je. Nie voda? Představíme Poď sa scénu. pozrieť, Jarka. Poď sa pozrieť na tú vručku. Kde voda? Mami na zrazu. Mami na zrazu. Ja to poviniem, tak budeš jasné. Toto potrebujem mi. Máš.
Ďalší, čo majú 2 body. Mára, ďalší majú 2 body. Môžeme? Ste pripravení? Dobre. 3, 4, štart! členů porotu. Kapustnice bude. Lístok číslo 2. Má někdo? Tak tohle to bude takzvaná předporota. Toto je výborná marikovská kapustnice. Číslo lístku 8. Můžeme poprosit někoho, kdo má 8. Ale je výborná. Ta musí vyhrát normálně. Boží! 8 má někdo? Bohovská. Dostane tuto porodce. Výborná. Ale ta idece, dobre. No, takže ono je to takýchto veciach a 7 to má. Ďakujem pekne všetkým a hlavne, že to bolo bez úrazu. No Jarka, pojď se! Vydržte!
Protože my se z toho neposedeme. Rozumíte tomu, jo? Mějte se, jo. Já se tam nevidím. Dobrý? Ano, jasně. Konečně pořádné klobaty.